Ja si teda pamätám na jeden svoj podobný pocit. Na vysokej škole sme boli na lyžiarskom zájazde a ja som sa tam, ale fakt bez hlavo, a to už som nemala 16, od dva rôčky možno viac, zalúbila do inštruktora jedného, mali sme dvoch a ten bol teda o dosť starší. Ale nešlo srdcu rozkázať. Dnes už je v base. Však mu nosím banány pre Boha, tak nemusíš to teraz tu vyťahovať. Sa starám o ňoho. Tak som si pri tom rozlúčkovom večierku nabrala som odvahu, lebo však aj vínko Janke lacnejšie bolo na lyžiarskom. A som sa ho otvorene, som si bola, že sa opýtam. Tak som sa ho opýtala, že či by si vedel predstaviť, že by sme my dvaja spolu si niečo začali. Že by sme začali spolu chodiť. Alebo že by sme začali spolu... A už sa usmiem jak debil. Zas mi to prišlo ako vtedy. Tak som tak sa na neho pozerala a on sa na chvíľočku zamyslel a povedal, ja by som si to predstaviť vedel, ale moja žena určite nie. A tým zhasli všetky moje ilúzie, aj nádeje. Tam tento vzťah skončil.